Poppin'. Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshing. I'm spending this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Yo, čaute ľudia, vítajte v mojom ďalšieho videa a dneska si ideme zahrať Minecraft, čiže taký klasický gameplay ideme. Chcel by som sa ospravedlniť za ten zvuk. Áno, nemám mikrofón, mám ho iba na sluchátkach, takže zvuk je trošku horší. Ale to nevadí, lebo si za chvíľku idem kúpať nový mikrofón. Chcel by som vám povedať, že videá nebudú videá by som chcel, aby vychádzali každý deň, ale neviem, či to bude možné, lebo viem, že som povedal, že videá budú vychádzať stredu až piatok, ale viete, neviem, či vtedy mi to bude práve vychádzať, čiže kedy vyjde, tak vtedy vyjde, chápete, lebo ja nemám veľmi času, lebo hrajem futbal, ako na tréningy chodím, do gymu a tak, čiže chcel by som sa venovať hlavne YouTube, ale tak neviem, či to bude možné, iba YouTube sa venovať, takže dneska si ideme zahrať Minecraft. Ideme si poukazovať nejaké domy. A tak. A počkajte, volaj mamka. Takže, ideme si zahrať Minecraft. Tu už mám pripravený multiplayer. Tak, ideme na Dark Up. Of course. Takže, neviem, čo som hovoril. Ale to už nevadí. Volaj mamka. Takže som musel zdvihnúť. Dobre. Čo som to chcel? Áno, dneska si ukážeme dom v Minecrafte. Dúfam, že to nebude sekať, lebo mám to na OBS-ku a mám to shadery. Takže dúfam, že to nebude sekať, akože vám, lebo mňa to na počítači neseka. Mám trošku silnejší počítač, len mám trošku menej pamäti v ňom a to je najhoršie. Dobre, takže chcel by som dostávať tento dom. Tak, dobre. Pardon. No, takže chcem si dostať tento dom. My tu hráme s kamarátmi na tomto československom serveri. Takže dneska tu hrajem sám, ale možno zahráme s kamarátmi. Takže, peniazy som mal viac, som ich spomínal. Takže, čo som to chcel? Dneska sa pokúsim vydať to video. Dneska je pondelok, počkajte, poviem sa, že jakého je. Dneska je pondelok, je 3. marca, takže dneska by to malo byť aj víc, neviem, či to je dneska. Tak, chcel som sa poďakovať tomu, kto bol na mojom serveri, že mám jedno zhľadnutie, akože na videu, zatiaľ jedno, nevadí, však začínam, to sa potom zlepší, dúfam. Takže takto. Tu, tento dom by chcela mať moja sestra, na tomto mieste, takže budem bývať moja sestra asi. Ale tak z ňou natáčať videa asi nebudem, predpokladám, ale ešte uvidím. Ja teraz nemám veľa času. Neviem, ak video to bude dlhé, lebo príde môj doučovateľ. Takže neviem ako dlho to budem hrať, ale to by som najdlhšie. Bomboklát, lomeno home, Markov. Takže ideme si ukázať to video bude trošku krajšie. Iba vám chcem ukázať tento dom. Pekný. Ono ešte nie je dokončený úplne. Takže asi tak. Tu je horné poschodie, ktoré vôbec nie je dokončené, ale to nevadí, však ho dokončíme, nie. Jednu vec som chcel. No, dobre. Takže ideme si tu pokazať to prostredie. Toto všetko som postavil úplne sám. Môj dom, všetko schody som postavil. Potom sa tu nasťahol môj kamarát, ale ja ho tu asi stade vyhodím, bo keď naši stavať normálne veci. Tak to som postavil ja. Potom, tu mám takú miestnosť, ktorú nemám úplne využitú. Napíšte mi dole do komentárov, že čo by sme to mohli postaviť tu. Zatiaľ tu iba ťažíme. Dobre,
Takže napíšte do komentárov, že čo by sme tu mohli postaviť. Sa radí. Ja mám pekné shady, si myslím. Teraz neviem úplne, jak sa volajú, ale keď to zistím, tak vám to napíšem. Takže takto. Sú ako slievky. Aj. Dobre, kaput. Tu býva moja sestra. Extreme. No, takže tu hore... Tu hore my ideme. Čo je to? Takto. Je to... Kamo, toto je extrémne pekné. Wow. Takže tu bude bazén. Ty vole. Oh yes, baby. Dobre, takže. Toto tu je na to, aby ste si proste sadli. Ste chápete, tu. Neviem veľmi narábať s redstoneom. Marišky tu. Neviem veľmi narábať s redstoneom, takže to iba také trápne som zrobil. Tu je nejaká miestnosť, máme tu zase česky, teda ešte tu nemáme nič, ale budú tu česky. Takže tak. Dobre, ideme sa preč. A teraz z toho tu dostávame potom. Takže z tohto videa to bolo asi všetko. Ukázali sme si moju resku a tak. Čiže toto by bolo všetko. Dneska by mali byť 2 videá, takže neviem, či by to ešte vyjde, lebo ešte som ísť na ihrisko. Takže zatiaľ čau.